v jedno pekné poobedie sme sa vybrali na posed. Hneď keď sme prišli, zbadali sme početnú čriedu jelenej zvery. Len tak tam ležali a pásli sa. V duchu sme počítali, odhadovali vek, koľko asi tak môžu mať jelene. Nejaký ten čas sme ich ešte sledovali a obdivovali ich krásu. Keď už nechýbalo veľa, aby slnko zašlo za kopec, vybrali sa jelene na krmenie. Keď sme zistili, čo majú v úmysle, chvíľku sme ich ešte sledovali. A druhou cestou sme sa vybrali aj my na krmenie. A tak aj bolo. Nemýlili sme sa. Jelenia zver si už plnými dúškami vychutnávala lúče svetla a čerstvú trávu. V tom ani nevieme ako sa od stáda oddelil jeleň, ktorý jasne dával najavo, kto je tu pánom. No západ slnka nám dával jasný signál, že už je čas ísť domov. Ráno, keď sme išli na naše obľúbené miesta, nám cestu skrížila črieda jeleníc. V duchu sme dúfali, že na konci čriedy sa objaví možno aj nejaký ten jeleň. Čakali sme a pozerali, či sa objaví. No a je tu. Zrazu sa za jelenicami objavil aj celkom pekný jeleň. Na našom obľúbenom mieste už bol náš vyhľadávaný jeleň. Keď nás badal, vydal sa krížom popred nás, ako by chcel ukázať svoju majestátnu krásu. Chvíľu sme ho nevideli, no po chvíli sa zase ukázal. Až vtedy sme zbadali v plnej kráse jeho parožie a jeho krásne rozpätie.